Uh, vidíme sa? Vidíme sa. Takže, rozhodol som sa začať si točiť taký videodenník, pretože v podstate, čo sa deje? Čo sa deje? Hm. Tak, skúška číslo 2. OK. Rozhodol som sa začať taký videodenník, pretože v podstate na konci roka 2024 som skončil po dlhej dobe v gastre. Pracoval som na pozícii zástupca šéfkuchára a vlastne skoro celý môj profesionálny život som pracoval v kuchyniach, na place a napriek tomu, že milujem v podstate jedlo a gastro, tak ma tá práca začala ničiť. A keď sa mi narodil syn, tak som si vlastne uvedomil, že mu chcem venovať viac času a že chcem mať energiu, jak fyzickú, tak aj mentálnu na to, aby som mohol byť prítomný. A začalo sa mi diať to, že som prestával byť prítomný. A s tým prišli kadejaké veci v zmysle asi vyhorenie, možno depresia, možno moja personalita to nezvládala. Proste povedal som si, že stačilo. Na konci roka 2024 som teda skončil. Momentálne si uvedomujem, že mám skoro 40 a začať nový život nie je až také jednoduché, keď človek pracoval v podstate celý dospelý život v jednom obore. Tento kanál chcem vlastne využiť ako svoj videodenník, pretože možno mi to pomôže jednak možno dostať nejaké svoje myšlienky vonku, pretože vo všeobecnosti si myslím, že som asi typ človeka, ktorý má veľa myšlienok a veľakrát mám taký výchor v hlave, kde sa tie myšlienky kopia, hromadia, kumulujú a chcel by som sa s nimi podeliť minimálne sám so sebou a možno to bude znieť také egoisticky, ale hej, sám so sebou, pretože v podstate tým, že ich zdieľam teraz s kamerou, tým pádom sám so sebou, pretože vidím sám seba v tom okienku, ale zároveň tie myšlienky môžem zdieľať s publikom. Môžem a nemusím. Publikum sa možno vyskytne a možno nie. Čo je ale podstata toho všetkého je, že sa môžem vyrozprávať. Či to bude účinné alebo nie, to neviem. To zistím. Ale minimálne sa môžem vyrozprávať o veciach, ktoré ma zaujímajú, o veciach, ktoré si začínam uvedomovať a možno, že taký videodenník mi pomôže aj v tom, že to bude forma nejakého pozorovania progresu. Pretože vlastne mňa od mala bavila vizuálna stránka, aj vizuálna, aj audio stránka sveta a hrával som na hudobné nástroje, nebol som síce nejaký brutálne dobrý, ale mali sme kapelu, potom bavilo ma fotenie, natáčanie videí, ale nejak som potom na to zanevrel a v posledných rokoch som vlastne sa dostal k fotografovaniu, čož mi dáva pocit uspokojenia a
zároveň z toho začali plynúť aj nejaké formy zárobku. Takže som si povedal, že kašlem na gastro a idem skúsiť fotiť a idem skúsiť vybudovať v podstate novú kariéru po 40-ke, teda ešte nie po 40-ke, mám 39, ale budem sa snažiť do tej 40-ky vymyslieť, akým smerom chcem ísť, a to, že budem pridávať videá na YouTube, bude vlastne, taká forma toho poobhliadnutia sa naspäť a monitorovania toho smeru, ktorým idem. Možno to bude komické, možno to bude smutné. Asi v živote každého človeka nastávajú aj také momenty. Občas je to lepšie, občas je to horšie a v podstate by som chcel ukázať, možno motivovať minimálne sám seba a možno aj ostatných, ktorí vlastne prechádzajú niečím podobným, nejakým syndromom vyhorenia a sami nevedia, ktorým smerom ísť. Bude to určite jízda a nebude to jednoduché. Ale jak sa hovorí, že tie jednoduché veci väčšinou nestoja za veľa a cesta je cieľ. Takže ja vychádzam z takej komfortnej zóny a začínam novú cestu. A vy budete pri tom... Začínam novú cestu a vy budete pri tom so mnou.